Dámy a páni, toto sú tie najstrašidelnejšie videá, ktoré som našiel na internete za posledné obdobie. Nebude chýbať ani video priamo od diváka, ktorý mi zaslal záznam z nemocnice, kde je zachytené niečo paranormálne. Takže sa pohodlne usaďte a poďme sa spoločne báť. Prvé video v našej dnešnej kompilácii pochádza z Ruska a pochváliť sa môže viac než 1,4 milióna pozretiami. Jeho autorkou je mladá tiktokerka, ktorá má na profile len zopár náhodných videí, no práve toto jedno sa od nich výrazne líši. Text v zábere hovorí: nechoďte v noci na balkón. A keď si video pozriete, pochopíte prečo. Vo vnútri tmavej izby kamera pomaly mierí smerom k balkónovým dverám. Zdanlivo obyčajný pohľad von, až kým si nevšimnete niečo znepokojivo tmavé pri rámiku oproti. Na prvý pohľad to môže pôsobiť ako tieň, ale potom si všimnete tvar hlavy a dve žiariace oči. Postava alebo čokoľvek to je, tam len nehybne stojí. Žiadne pohyby, žiadne detaily, len čierna masa s pohľadom prilepeným na autorku videa. Ani v komentároch sa ľudia nevedia zhodnúť, čo presne vidia. Niektorí tvrdia, že ide o démona, iní si myslia, že to môže byť človek, ktorý sa chcel niekam dostať cez balkón. Isté však je, že tá nehybná postava s nejasnými črtami pôsobí znepokojivo, ako by tam ani nepatrila. A možno práve preto nie je najlepší nápad v noci otvárať balkón. Nikdy totiž nevieš, čo sa pozerá zvnútra a už vôbec nie, čo zvonka. Na TikToku sa pred pár dňami objavilo video od používateľky Max, ktoré okamžite zaujalo desiatky tisíc divákov. Pôvodne ho vraj natočila už pred 6 rokmi, no až teraz sa rozhodla ho zverejniť. Tvrdí, že vzniklo v byte jej brata, o ktorom si celá rodina bola istá, že v ňom niečo nie je v poriadku. Podľa jej slov tam roky dochádzalo k zvláštnym javom, no práve toto je jediný moment, ktorý sa jej podarilo zachytiť na kameru. It doesn't matter. If Katerina were standing here instead of me, if it were she asking you why you did. Na prvý pohľad ide o úplne bežný záber. Žena natáča spiaceho brata, ktorý leží na gauči s pohárom v ruke. Lenže hneď v prvých sekundách si v pravom rohu chodby možno všimnúť niečo veľmi zvláštne. Pod svetlom stojí tmavá postava, nehybná, tichá, ako by len čakala, že si ju niekto konečne všimne. Kamera sa následne sústredí na brata, no keď sa uhol pohľadu mierne zmení a záber opäť odhalí chodbu, postava je odrazu preč. Zaujímavé je, že väčšina divákov si tento detail nevšimla hneď. Komentáre sú plné ľudí, ktorí video pozerali opakovane a stále nechápali, čo má byť desivé, až kým im to nedocvaklo. Mnohí tvrdia, že postava akoby nemala nohy. Iní si mysleli, že ide len o župan či kabát, alebo že to, na čo sa majú sústrediť, má byť ten vysavač na ľavej strane chodby. Autorka neskôr pridala aj dlhší príbeh, kde spomína ďalšie zvláštne javy, ako napríklad skrinky, ktoré sa samé otvárali, voda, ktorá tiekla bez dôvodu, hlasy, ktoré oslovovali ľudí po mene, aj keď boli doma sami. A potom ešte jeden detail. Krátko predtým si do bytu priniesli staré zrkadlo z výpredaja. A vraj práve vtedy sa všetko začalo. Keď ho počase vyhodili, všetko sa prestalo. Náhoda? Alebo čo, ak takéto predmety bez známeho pôvodu môžu byť spúšťačom paranormálnych javov? Čo myslíte? Niektorí ľudia si na nové bývanie zvyknú rýchlo. Iní už po pár dňoch cítia, že niečo nie je v poriadku. Mladá žena menom Janet sa práve presťahovala do nového bytu a ako mnohí iní chcela sa pochváliť videom, kde nacvičuje tanečnú zostavu. Na prvý pohľad nič nezvyčajné. Lenže niekedy sa práve tie najobyčajnejšie momenty zmenia na nočnú moru. Sledujte, čo desivé autorka zažila. Remember? We're friends. No, I don't remember. Please get out of my apartment. Please get out of my apartment. Janet sa rozhodne zdokumentovať nový tanečný nácvik.
Kamera je položená stabilne, miestnosť vyzerá obyčajne, až kým do záberu nevkročí muž, ktorého tam rozhodne nečakala. Jeho prítomnosť je znepokojujúca, no ešte znepokojujúcejšie je to, čo nasleduje. Muž sa jej predstaví ako Raymond a pôsobí, ako by si z prítomnosti v jej byte nerobil ťažkú hlavu. Janet je okamžite vydesená, žiada, aby neznámy creep odišiel z jej bytu a popritom ustupuje smerom k východu. Keď sa rozbehne ku dverám, kamera zaznamená moment, ktorý neskôr rozoberajú tisíce divákov. Dvere sa samé otvoria práve v okamihu, keď k ním dobehne. Podľa Janet nejde o žiadny detail. Neskôr totiž vysvetľuje, že práve tie dvere sa bežne zasekávajú a ťažko sa otvárajú aj pri použití sily. Podarí sa jej úspešne utiecť a následne volá políciu. Keď hliadka prehľadá byt, muž je už dávno preč. Nikdy ho nechytili a dodnes nikto nevie, kto to bol. To by však nebolo všetko. Len o pár dní neskôr zverejní ďalšie video. V izbe je opäť pokoj, natáča sa s mačkou, keď v pozadí začuje buchot. Zneistí, berie do ruky obranný sprej a zostáva stáť. Kamera beží ďalej. V zábere si možno všimnúť matrac, na ktorom sa začínajú ukazovať stopy, ako by si na neho práve niekto neviditeľný sadol. Janet opatrne cúva, prechádza na druhú stranu izby a keď sa otočí späť, stopy na matraci sú preč. Podľa jej vlastných slov sa necíti bezpečne a nechce tráviť v byte večery bez spoločnosti. Pomáha jej rodina, priatelia, ktokoľvek, kto je ochotný pri nej zostať, aspoň na noc. Janet priznala, že netuší, čo presne sa v jej byte odohráva. Najprv ten neznámy muž, potom tie záhadné javy, ktoré má zdokumentované. A hoci sa to celé môže zdať neuveriteľné, ju to ovplyvnilo natoľko, že premýšľa, či odísť úplne. A teraz otázka na vás. Keby sa to stalo vám, zostali by ste? Niektoré zábery vzniknú neplánovane. Partia priateľov sa vybrala na výlet do Chile, kde si užívali prechádzku v prírode a v jednej chvíli sa rozhodli spraviť skupinovú fotku. Všetci sa na nej usmievajú, nálada je uvoľnená a na snímke nie je na prvý pohľad nič zvláštne. Až neskôr si niekto z ich známych pri prezeraní fotografie všimol niečo, čo úplne zmenilo atmosféru celého momentu. V ľavom dolnom rohu medzi dvoma dievčatami sa z tieňa vynára nejasná tvár. Jej rysy sú neprirodzene bledé, oči akoby presvitajúce a ústa roztiahnuté do zvláštneho zlovesného výrazu. Pripomína tvár človeka, ale niečo na nej nesedí. Farba pokožky pôsobí neživo, ako z hororu. Podľa ľudí na fotke tam v tom momente nikto ďalší nestál. Tvár, ktorú tam dnes vidíme, nepatrí nikomu z nich a netušia, ako sa na zábere objavila. Niekto to pripisuje hre svetla a tieňov, iní zas tvrdia, že to určite nie je náhoda. Pod originálnym príspevkom sa spustila lavína komentárov. Mnohí priznali, že si dlho nič nevšimli, až kým im niekto neukázal presné miesto. A v momente, keď si to všimli, dostavil sa nepríjemný pocit. Niektorí opisovali zimomriavky, iní úzkosť alebo zvláštne nutkanie okamžite prestať pozerať. Z obyčajnej skupinovej fotky sa stal obrázok, pri ktorom si už nikto nie je istý, koľko ľudí na ňom vlastne je. Toto video bolo nahrané v opustenej nemocnici Santa Rosa de Copán v Hondurase. Na YouTube sa objavilo pred 10 rokmi, presne v deň, kedy mám narodeniny. Dnes má približne 30 000 videní, no jeho pôvodný autor k nemu nikdy nepridal žiadny popis.
A práve to pridáva na zvláštnosti. Žiadne vysvetlenie, žiadny kontext, len necelých 20 sekúnd záznamu, ktorý sa vrie do pamäti. Nemocnica, kde sa to natáčalo, bola v tom čase úplne prázdna. Miestnosť napravo kedysi slúžila ako operačná sála na urgentnom príjme. Podľa niektorých svedkov sa práve v tejto časti budovy začali objavovať nevysvetliteľné javy po tom, čo jeden z chirurgov náhle skonal na zástavu srdca. Iní sa prikláňajú k verzii, že energia patrí pacientovi, ktorý tam svoj posledný zákrok neprežil. Osobne považujem toto video za jedno z dôveryhodnejších. V čase jeho vzniku ešte neexistovali generátory videí ani žiadne dnešné AI nástroje, ktoré by dokázali podobnú scénu vierohodne sfalšovať. A povedzme si úprimne, dnes už nie je také ľahké odlíšiť, čo je reálne a čo vytvoril algoritmus. Práve preto sa snažím do svojich kompilácií zaradiť najmä tie videá, pri ktorých cítiť ľudskú prítomnosť za kamerou. A toto je jeden z tých prípadov. Krátke, roztrasené zábery z tmavej nemocničnej chodby pôsobia už sami o sebe nepríjemne. Lenže počas sledovania si môžeme všimnúť zvláštny pohyb, ako by niečo vykúkalo z otvorených dverí na pravej strane. Tá vec sa pohybuje zvláštnym spôsobom. Nevidno končatiny, nekráča, nelozí. Skôr to pripomína bledú hmotu, ktorá sa klže sem a tam. Ako zhluk niečoho, čo chvíľami vzdialene pripomína ľudskú postavu, no v ďalšom momente už vôbec nie. Celé to pôsobí desivo práve preto, že mozog nedokáže jednoznačne určiť, na čo sa vlastne pozerá. Nie je to človek, nie je to zviera, je to niečo medzi. A presne ten moment neistoty robí z tohto videa jeden z najznepokojujúcejších záznamov, aké som v starej YouTube ére videl. Tento strašidelný príbeh sa odohráva na TikTok účte s názvom El Josho. Všetko sa to začalo celkom nevinne, ako snaha zdokumentovať nepríjemného suseda, ktorý mu každé ráno prechádzal cez pozemok. Josh sa obrátil na políciu, no nedočkal sa žiadnej pomoci. A tak sa rozhodol vziať veci do vlastných rúk. To, čo začal zverejňovať, však čoskoro začalo pôsobiť oveľa desivejšie, než len obyčajné narúšanie súkromia. Prvé video je krátke, no okamžite vzbudilo záujem. Autor sa zjavne skrýva za krikmi a potajme natáča osobu, ktorá mu vraj pravidelne prechádza cez pozemok. Na zábere vidíme štíhlu postavu v dlhých čiernych šatách s čiernymi vlasmi a neistou chôdzou. Do tváre jej nevidno, čo celému záberu pridáva ešte viac nepríjemnú atmosféru. Aj keď sa na prvý pohľad môže zdať, že ide len o podivnú susedu, komentáre pod videom hovoria niečo úplne iné. Ľudia okamžite začali prirovnávať túto postavu k Mortiši Adamsovej či dokonca k démonickým entitám alebo čarodejnici Blair Witch. Padali rady ako zabudni na šerifa, zavolaj kňaza, alebo toto nie je tvoja suseda, toto je niečo iné. O pár dní neskôr sa na profile objavilo ďalšie video. V texte sa píše, že táto osoba nekomunikuje, nehovorí a nijako nereaguje. To, čo na začiatku vyzeralo ako zvláštny incident so susedkou, sa teraz mení na vystupňovanú paranoju a náznaky, že ide o niečo oveľa hlbšie. A diváci? Tí sa v komentároch rozdelili na dva tábory. Jedni to berú ako desivú realitu, druhý ako dobre zahranú fikciu, ale väčšina sa zhoduje na dvoch slovách – Apalačské vrchy. Zistilo sa, že autor býva v tejto oblasti, ktorá je známa pre svoje desivé paranormálne veci. Zrazu sa začalo hovoriť o divokých ľuďoch žijúcich v horách, ktorí sa vraj skrývajú pred civilizáciou, pohybujú sa v lesoch a nevyhýbajú sa konfliktom. Niektorí miestni v komentároch tvrdia, že ak ich provokujete, spália vám dom alebo ukradnú domáce zvieratá. Po niekoľkých dňoch sa autor vrátil s ďalším znepokojivým videom.
Tentoraz však nešlo o záhadnú postavu v diaľke, ale o to, čo po sebe zanechala. Na záberoch vidíme niekoľko artefaktov, ktoré pôsobia, ako by boli súčasťou nejakého rituálneho miesta. Staré hrdzavé klince položené na otvorenej Biblii, konkrétne na strane, kde sa opisuje stavba oltára pre spaľované obete. Vedľa toho podivné symboly, ručne maľované znaky na maske, ktoré pripomínajú pohanskú alebo okultnú symboliku. Niektoré diváci prirovnávajú k alchymistickým značkám, iní ku keltskému trojuholníku alebo ženskému symbolu. Jedného rána vraj našiel svoje auto pootvorené. Nebolo nič ukradnuté, no na sedadle vodiča ležal zvláštny predmet. Vyzeral ako koreň, no mal neprirodzený tvar, ako by ho niekto cielene upravil. Tvrdí, že nemá poňatia, ako sa tam dostal, a práve to ho najviac desí. Niektorí v komentároch hovoria, že ide o obyčajný briar root, koreň, ktorý sa často používa v ľudovej mágii, niekedy ako ochranný symbol, inokedy na vyjadrenie zámeru. Iní tvrdia, že ak sa ho dotkol holými rukami, mohol tým nevedomky prijať niečo, čo mu nebolo určené, možno prekliatie, možno len odkaz. V jednom z posledných videí sa rozhodol zájsť ešte ďalej. Zobral kameru a pokúsil sa svojho podivného suseda konfrontovať priamo. Priblížil sa k jeho domu, no zdalo sa, že nikto nie je doma. Dvere boli zatvorené, ale všade naokolo sa váľali odpadky, kartóny, rozbité predmety a staré káble. Celý priestor pôsobil zanedbane, ako keby tam dlhodobo nikto skutočne nežil. Alebo naopak, ako keby tam niekto žil, ale mimo normálneho vnímania toho, čo pokladáme za bežné. Tento príbeh je stále živý a v čase písania tohto scenára pribúdajú nové videá. Ak sa objaví niečo ďalšie, určite sa k tomu vrátim v ďalšom videu. Zatiaľ však zostáva len sledovať, čo všetko sa ešte ukáže. Lebo ak je niečo horšie než neznámi votrelci v lese, sú to susedia, o ktorých si myslíš, že ich poznáš. V minulej kompilácii som spomínal zaujímavý záznam z nemocnice pre dlhodobú starostlivosť v Českej republike, kde sa na bezpečnostnej kamere objavil zvláštny orb, tajomná svetelná šmuha, ktorá sa pohybovala medzi pacientmi. Tento prípad zaujal množstvo ľudí, no jeden z divákov naň zareagoval obzvlášť výnimočne. Ozval sa mi totiž zamestnanec psychiatrickej nemocnice, taktiež z Česka, ktorý mi poslal video natočené priamo počas nočnej služby. Píše, že počas jednej noci si všimol niečo zvláštne na kamerovom zázname a rozhodol sa to zdokumentovať. Psychiatrická nemocnica, v ktorej pracuje, bola založená ešte na začiatku 20. storočia, čo znamená, že jej múry si pamätajú už viac než storočie pacientov, personálu a všetkého, čo sa v nich mohlo udiať. Ako sám spomína, za 8 rokov, ktoré tam strávil, si osobne pamätá 2 pacientov, ktorí v tejto budove zomreli. A nie je to len o tomto videu. Svedčí aj o čudných javoch, ktoré sa v nemocnici občas dejú. Kroky na prázdnej chodbe, dvere, ktoré sa sami od seba zatvárajú, no tento raz sa mu podarilo zachytiť niečo konkrétne. Pozrime sa teda spolu na video, ktoré mi poslal a skúste si naň spraviť vlastný názor. V izbe, kde video vzniklo, leží na spodnej posteli pacient. Je zjavné, že ide o nočný alebo skorý raný čas, všetko je tiché, pokojné až do momentu, keď sa na zázname začne objavovať známy jav. Zdanlivo svetelná šmuha, niečo ako orb alebo prachová častica, sa začne pohybovať po miestnosti, prechádza ponad posteľ, šmýka sa po podlahe, vznáša sa pri stene. Na prvý pohľad by človek povedal, že ide o obyčajný hmyz alebo chybu kamery. No keď sa na to pozriete dôkladnejšie, tieto pohyby pôsobia príliš plynulo, ako by boli vedené nejakou inteligenciou. Neprirodzene ladné pohyby, žiadna náhodnosť, žiadne chaotické výkyvy, ktoré sú typické pre lietajúci hmyz.
Navyše, objekt akoby jemne žiaril, čo vyvoláva otázku, či bol vôbec viditeľný voľným okom, alebo ho zachytila len kamera. Možno ide o obyčajnú anomáliu a možno o niečo viac. V nemocničných prostrediach sa stretáva začiatok aj koniec života, množstvo ľudských príbehov a emócií, ktoré tam po sebe zanechávajú stopu. Ak ste niekedy zažili niečo podobné, či už ako zamestnanci alebo ako pacienti, pokojne sa o to podelte v komentároch. Alebo mi svoj príbeh pošlite priamo. Nikdy neviete, kedy sa z neho stane ďalšia kapitola tohto kanála. Posledné video je tak trochu osobné, lebo presne takto nejako vyzerám ja, keď celý deň sedím zavretý pri počítači, ponorený do tmy a niekto sa ma príde spýtať, či si nechcem dať pauzu. Vidíš sa v tom? Est-ce qu'il y a quelqu'un encore qui habite ici? Waouh, l'état de la cave. C'est quoi ça? Keď sa ti po 12 hodinách strávených v tme niekto pokúsi pripomenúť, že existuje aj slnko, čerstvý vzduch a realita, alebo sa len snaží pochopiť, prečo tvoje oči svietia viac ako jeho baterka. Tak čo, ktorý z dnešných záberov vám najviac zovrel žalúdok? Ak máte aj vy niečo, čo by nemalo zostať bez povšimnutia, pokojne mi to pošlite. A nezabudnite, kamera niekedy zachytí to, čo si oči nechcú priznať. Prajem vám pekné sny.